Čau, ľudia, zdraví vás Danny 556 a vítajte pri mojom prvom videu na tomto kanáli. Prvé video bude tutoriál, ako si nainštalovať The Crafting Dead alebo hociaké tieto módy. Takže, ako prvé zajdeme na stránku hackphoenix.com alebo proste vám napíšete, že hackphoenix, to je všetko. Takže zatiaľ čauky. OK, som späť. No, takže konečne sa nám to už načítalo. Ako vidíte, musíte napísať hackphoenix, technic launcher, pardon, to som sa pomýlil. Takže stiahnete toto. No, vlastne idete sem na túto stránku. No a ako sa vám načítava stránka, tak musíte chvíľku počkať, dokým sa vám načíta. Vám sa to asi rýchlejšie bude načítavať, no čo už. No, takže, už to tu máme. Vidíte hackphoenix. Takže musíme chvíľku počkať, dokým sa to načíta. Pardon, fakt. Nejak mám spomalený, takže pardon. No, takže ako vidíte Technic Platform, nepotrebujete žiadne heslo, dáte hociaké meno, dáte login. Ak sa nechcete odhlásiť, tak dáte remember this account a dáte login. A tamto máte už hociaké modpacky. A najskôr vám musím ukázať, ako to ešte nainštalovať. Pardon, fakt, neviem, čo je s tým na tom. Pardon, že mi to tu niečo bucha. Takže zidete, neviem kde až, niekde dole myslím. A tu je to. Ja som si stiahol túto 32 bitovú. Neviem, ako chcete, vy môžete si stiahnuť aj 64 bitovú a ja som si stiahol 32. Kliknete na to. A teraz sa nám to už len, tu nadáte download a začne sa nám to stiahovať. Ja to už nebudem dávať stiahovať, lebo ja už to mám. Takže toto nebude všetko ešte z tohto videa, ešte vám ukážem, že čo musíte napísať alebo čo musíte ešte spraviť, aby ste si spravili ten crafting dead. Takže idete takto. A idete na stránku, myslím, že musíte napísať crafting dead. Teraz si nie som istý, pardon. A keby niečo, tak tú stránku na ten hackphoenix, tak to bude, myslím, že v popise. A aj tento crafting dead bude v popise. No, takže. Pardon, že mi tu niečo buchá stolička stále, no. No, tak ja sa zase okolo vrátim, keď sa mi to načíta. No, už sa nám to načítalo a už som zistil, že čo to bolo. Technic Platform musíte napísať, myslím, že sem, aby sa vám to niečo načítalo. A keď napíšete Crafting Dead a tam tu máte Official Crafting Dead. No, takže ako máte tu na tento Crafting Dead, tu nám musíte mať takéhoto panášika a takéhoto. Toto tu musíte mať. Tak. Teraz sa k vám zase vrátim, keď sa mi zapne ten Technic Launcher a za chvíľku sa k vám vrátim. OK, som späť. No, takže už sa nám to zaplo, ako vidíte, Crafting Dead. No, ja už ho tu mám. Takže vy len toto rozkliknete, zminimalizujete si to, takto. Tak, sem si to dáte. A install this modpack, sem kliknete. A stadiaľ to musíte pretiahnuť až sem. Vidíte? A tu na ako ste to pretiahnete, tak toto už môžete zavrieť. Tak. A toto sem stlačíte a dáte, tu na bude install. To si nainštalujete a už potom môžete hrať The Crafting Dead. OK, takže ak sa video páčilo, dajte like. Ak sa video nepáčilo, dajte dislike. Zdieľajte, odoberajte a čau čau.